Poznáme výsledky ščítania obyvateľov domov a bytov z roku 2021. Podľa nich na Slovensku pribudli neveriaci, počet rímskokatolíkov či evanílikov poklesol, naopak gréckokatolíci narástli. Viac o týchto výsledkoch dnes hodnotíme z štúdiu televízie Zemplín s našim dnešným hostom jením Vladika, Jan Babiak, Prešovský arcibiskup a metropolita. Vladika, vitajte. Ďakujem pekne, srdečne pozdravujem všetkých divákov televízie Logos a Zemplín. A teším sa, že Môžeme sa tak trošku familiárne porozprávať o výsledkoch ščítania ľudí domov, teda ktoré sa udialo minulého roku. Tak. V minulom roku, teda v roku 2021 sme sa teda ščítavali na Slovensku, dozvedeli sme sa v uplynulých dňoch o tom, aké sú tie výsledky ščítania obyvateľov domov a bytov, ktoré sa uskutočnilo jednou z tých otázok, ktorú obsahoval ten ščítací formulár bola aj otázka príslušnosti k cirkvi alebo otázka náboženského presvedčenia. Vladika, spomeniete si možno na to, aká bola tá vaša prvotná reakcia alebo kde ste sa tie výsledky dozvedeli, keď prišli a keď prišla tá informácia, že v grécko katolíci si oproti tomu ščítaniu z pred desiatich rokov polepšili. Takto. Dostal som vlastne dve správy na mobil, Prvú večer, okolo nejakej 11.00, ale na toto som nezareagoval, lebo bolo tam len, že že blahoželáme, pekný počet, uh -huh. ale nič ďalej. Teda jednoducho som čo si čítal, nezareagoval som na to, ani som sa do toho nepozrel, neotvoril som ani správu. Ale potom ďalší deň ráno po modlitbách tiež prišla. Ďalšia správa a tá už ma indikovala, že vlastne sú tu výsledky. Tak som si tam pozrel, bol som ešte vlastne v svojom byte. Uh -huh. No a hneď potom som išiel do kancelárie a som sa teda s generálnym vikárom a s vikármi z kúrie A jednoducho sme to trošičku tam rozobrali. Iste, potešili sme sa, ale samozrejme nechceme zaspať na Vavrinoch a chceme ešte lepšie pracovať s ľuďmi, chceme ešte viac byť im k dispozícii, pretože vlastne, viete, to je také trošku zrkadlo aj toho, ako kňazi aj biskupy možno pracujú so svojimi veriacimi. Lebo ako sa venujú ľuďom? To je také, hovorím, také trošku zrkadlo. Ale samozrejme, že, že vstupuje do toho mnoho všelijakých iných faktorov a ja by som chcel byť taký skromný v tom smere, že, že chcem poďakovať všetkým, ktorí sa prihlásili k našej grecko-katolíckej církvi, k našej teda k vierovýznaniu grecko katolíckému a zo srdca vám všetkým ďakujem. Drahí veriaci, pretože to svedčí o tom, že viera vo vašich srdciach a vo vašich dušiach žije. Že ste sa prihlásili nie iba tak na oko, ale pretože sa cítite, grécko-katolíci, že vlastne si uvedomujete, čo tá viera vám dáva, že si uvedomujete, čo tá viera vám prináša pre, váš, pre vás tento pozemský život, ale samozrejme aj pre vašu väčnosť. Takže ešte raz vám Boh zaplať všetkým za to, že ste sa priznali k svojej viere a že ste zaškrtli grecko-katolícku uh -huh. Očakávanie Očakávania vladyka aj predikcie na tie výsledky boli rôzne, mnohé cirkvi sa aj obávali poklesu veriacich. Dalo by sa teda povedať, že ste si možno, že tak trocha vydýchli po tom, čo prišli pozitívne výsledky a najmä potom, ako prišli výsledky, že práve tie také veľké väčšinové cirkvi na Slovensku zaznamenali prepad v počte veriacich. Takto, registroval som takú, dá sa povedať, antikampaň a tiež také všelijaké jobové zvesti, že uvidíte, koľko, okoľko Padnete, uvidíte, ako Slovensko bude vyzerať a tak ďalej. Mm -hmm. e, samozrejme, no, bolo to od neprajníkov, od tých, ktorí <súdňujem> najradšej vyvolili, aby celé Slovensko bolo ateistické. A malo to na vás vplyv? <súdňujem> tak nemalo to na mňa vplyv, iste, ale, ale takto, rozprávali sme sa m, sem tam medzi rečou, že ako to vlastne asi bude. Mm -hmm. Uvedomovali sme si jedno, že východné Slovensko teda bez tých mnohých pracovných prežitostí, že vlastne sa umenšujeme. Predtým ešte, pred tými výsledkami som dostal také avízo, že koľko na východe Slovenska vlastne pokleslo obyvateľov. Mm -hmm. Prešove, v Prešovskom kraji nejak 5,5 tisíc, v Košickom myslím, že 9 tisíc. Čiže už toto vlastne naznamenalo, že keď je, je menej, tu ten odliv áno, obyvateľov, takže bude akosi aj menej tých, ktorí sa prihlásia či k Rímo, či k grecko-katolíckej církvi. No ale samozrejme, že, že človek nehádzal flintu do žita a my si povedali, no musíme prijať realitu, ktorá príde. A už potom uvidíme, že čo ďalej. No a tak realita je taká, Ďaka Bohu, pre nás priaznívam, že sme o nejakých 11,5 tisíc e, teda porástli. E, čo sa týka greckokatolíkov v Prešovskej archieparchii, my sme vlastne klesli o 398 ľudí. A zase Košice nejakých 987 alebo tak. Skratka o tú tisícku a tu je u nás 400. Ale v porovnaní s tým, koľko bol tu ubytok e, ľudí a potom v porovnaní s tým, že koľko zomiera a koľko sa rodí, mm -hmm. koľko málo sa rodí, tak sme na tom veľmi, veľmi dobre. No a Bratislava, že tá porastla, dá sa povedať nečakane, veľmi, možno, že tak skoro o 100%. Skokovo tak vlastne to sme im posielali my, tí naši veriaci, hej. E, pretože za prácou ľudia odchádzajú, e, odchádzajú do hlavného mesta alebo teda na západ krajiny. Uh -huh. A potom aj tí, ktorí vyštudujú, viete, vyštudujú kde si v Bratislave, najdu si tam prácu, aj keď sa potom prídu zo Sobaši na východ, že majú tu na známoz a tak ďalej, ale už za tá práca ich ťaha tam. Čiže aj tak je potom odliv. Takže napriek tomu všetkému, teda sme, sme vďační Bohu a, a vďační všetkým, ktorí sa prihlasili k Ukracko-Katolíckej církvi. Mhm. Spomínala som teda, že v prípade tej väčšinovej rímskokatolickej cirkvi, kde bol zaznamenaný pokles naopak grecko-katolíci, grecko ale i iné menšie cirkvy porastli, tak čomu sa napríklad dá pripisovať tento fakt, tento výsledok, že práve o tie menšinové cirkvy menšie bol možno že väčší záujem alebo sa k ním prihlásilo teda viac ľudí. A vy ste pred reláciou, keď sme sa rozprávali, tak spomenuli aj takú vetu, že ste minule dostali otázku, že čo robia teda grecko-katolíci inak. No nevedel som na ne odpovedať. Lebo... Budete to ešte skúmať. Teda. <laughs> áno, musíme si to preskúmať, musíme to nejako analyzovať. Ehm, ale iste m, naši kniazy po väčšine sa, dá sa povedať, že e, zaujímajú o tých svojich veriacich a venujú sa im. Potom máme tie štyri také formačné centra, kde sa, dá sa povedať, tak na 100% venujeme. Či mladým, či rodinám, či Romom, či stredoškolskej, vysokoškolskej nádeži v Prešove jednoduchom. Toto sa tiež odzrkadľuje iste v tom. A potom máme putnické miesta, ktoré, dá sa povedať, tak žijú. Najmä tá Litmanová, ale aj Ľutina. A tu by som ako si chcel aj počiatnúť do budúcna, že tu, na, aby, aby ozaj bola tá pastorácia na týchto miestach veľmi kvalitná, lebo prvom rade je tam sveta spoveď, sviatosť zmierenia od rana do večera. Čo ľudia dnes hľadajú? No, chcú mať v srdci pokoj, chcú mať v srdci, dá sa povedať, pokoj s Bohom, ale aj pokoj so svojimi blížnymi. No a keď človek má hrieh, no tak ženie ho to. Kde si a častokrát doma u svojho kniaza majú niektorí aj problém, takže vyhľadávajú tieto miesta a dá sa povedať, že, že sú tam aj také veľké, veľké obrátenia aj po rokoch. A tiež chcem povedať, že to miesto Litmanova je také zvláštne v tom zmysle, že ono osloví človeka tým pokojom, tak ako Matka Božia povedala, že <kým> už sa nebudem zjavovať, ale zostávam tu prítomná, že ako si tam e, cítime ten Boží pokoj, akoby prítomnosť. Matky Božej. Takže... No potom, samozrejme, som zaregistroval, že, že pravoslavná církev porastla o vyše, vyše tisíc ľudí. A tu vlastne ale oni sami, o 1500 dokonca, oni sami hovoria, že to sú vlastne pristahovalci, ktorí tu prichádzajú za prácou a zakladajú si tu rodiny alebo zostávajú tu uh -huh. bývať. Takže takto lebo keď by som takto chcel porovnať, tak my sa určite viac snažíme duchovne ako si formovať tých svojich veriacich ako Pravoslavná církev. No ale, ale to už samozrejme záleží od toho, ktorého kniaza, od toho, ktorého teda, ohlasovateľa Božej zvesti. No a potom, viete, církvy malé, Neviem ani, že by tie ďalšie porastli, ale poviem takto, že to malé spoločenstvo je predsa len také súdržnejšie, dá sa povedať viacej tak eh, bližšie ma k sebe. A, a vlastne je to také také čosi rodinné. Aj uh -huh. my to v našich tých farnostiach e, cítime. E, takže možno, že aj toto je jeden z, z, z takých dôvodov, ale hovorím, to budeme musieť tak rozanalizovať, lebo teraz vám neviem presne povedať, že prečo. A potom samozrejme, že, že tých posledných 10 rokov sa všetko možné zomlelo na Slovensku. Takže aj tieto niektoré veci, kauzy, alebo tak mohli akosi sa podpísať pod to, že je tu nejaký úbytok. Ale potom aj, aj, veľká propaganda, propaganda neveriacich ateistov, alebo dokonca tých, ktorí tak veľmi akosi vznikli, z si, hej, svetkovi a liehovovi, to vlastne som z toho veľmi taký šokovaný, uh -huh. že ľudia sa zapísali k tejto... Nie, nedá sa podať církev, pretože to církev nikdy nemôže byť taká. To je skôr taký výsmech z Boha. Ale poviem, že Boh sa nedá, ako si... Nie, že vysmievať sa nedá a e, len tak som si viete pomyslel osobne že len aby títo ľudia ktorí e, ako si ospevujú ja neviem palenku a, a čosi nejaký ten nápoj hej, lebo však vlastne ten názov je od toho uh -huh. aby, aby nepotrebovali potom aj to protialkoholické liečenie len poviem že nebudeme im moc všetkým výjsť v ústretí, lebo Toľko zariadení na Slovensku nie No, ale nie tak trošku so žartom, ale Aha. skutočne poviem, že, že ma to veľmi prekvapilo, že ľudia sa dali takto... proste zapísať sa k svetkom Liehovovým. To je výsmech. No a potom samozrejme, že, že ma veľmi prekvapilo aj to, ako vzrástli teda tí, ktorí sú akože neveriaci. No, nedá sa hovoriť, že by to boli akože neveriaci, hej? Uh -huh. Všetci, to veľká propaganda tam bola urobená. A potom môžeme vnímať aj to, že ten sekularizmus sa hýbe aj týmto smerom k nám a vlastne mnohých ľudí už prevalcoval. A, tak... Je to, je to škoda, že títo ľudia, samozrejme, majú sa dobré, e, myslia len na pozemský život, e, len na hmotné veci. Tak samozrejme, Boh im nechýba, jednoducho sa dokážu ako si ho zrieknúť. Ale ja si myslím, že títo ľudia, postupom času, keď im ročky pribudnú a keď príde aj ten nejaký krížik a nejaký ten problém a tak ďalej, že vlastne budú sa obracať k Pánu Bohu. Čiže to nie je také, že, že sme neveriaci, ktorí, ktorí vlastne nie, nechceme bať s Pánom Bohom nič. Teraz možno, áno, toto vám teraz vyhovuje. Teda chcem vás pozdraviť všetkých, ktorí ste e, sa prihlásili k ateizmom a ateistom. Teda, e, ale by som povedal, že aj vy máte stále otvorenú náruč teda do církvy, pretože Kristus prišiel a vykúpil všetkých ľudí. No a e, on je trpezlivý a čaká na každého, pretože pred nami je nie len tých pár desiatok rokov pozemského života, pred nami je celá nekonečná väčnosť. Mm -hmm. Pri tomto by sme sa mohli vladyka možno pristaviť aj tak obširnejšie, pretože okrem toho, že sme sa dozvedeli tie čísla, ktoré prirástli k jednotlivým cirkvám, tak sme sa dozvedeli aj fakt, že skoro teda až štvrtina Slovákov sa nehlási k žiadnej cirkvi. Ale či môžeme skutočne týchto ľudí považovať za neveriacich? Lebo mnohí ľudia v našej spoločnosti, mnohí teda sú ľudia v našej spoločnosti, ktorí povedia, že církev, teda že, Boh áno, ale církev nie. Že sú teda veriacimi, ale nestotožňujú sa s tou církou ako s inštitúciou. Takže sú naozaj, je naozaj tých, štvrtina tých Slovákov ateistov. Môžeme ich takto zaškatulkovať do tejto skupinky? Uh, Osobne si myslím, že zďaleka ich toľko nie je. Uh -huh. uh, pretože. Viete tak, títo ľudia, mnohí boli oklamaní. Mnohí boli tou propagandou, dá sa povedať, stiahnutí, aby sa hlásili teda nie k církvi, ale, ale teda ako neveriaci. Ale som presvedčený, že títo ľudia, mnohí boli pokrstení, mnohí dostali pevný, dobrý základ viery. No ale áno, v tom živote, či počas štúdia, či počas práce a tak ďalej, keď sa im darí, že vlastne e, sa, to, sa to obratilo, alebo teda zabudli na Pána Boha. Ale myslím si, že títo ľudia, e, mnohí z nich, e, majú blízko k Pánu Bohu. Pretože je to taký trend, áno, ktorý, ktorý v dnešnej spoločnosti zaznieva z jednej, z druhej strany. Áno, Pán Boh, áno. A ja sa môžem k nemu modliť, kdekoľvek som a tak ďalej. Ja môžem byť v prírode, v kontakte s ním. To je všetko pravda, ale sviatosti, milí beriaci, milí bratia a sviatosti vám nedá žiadna príroda, žiadne stromy, ktoré, ktorých budete, ktoré budete objímať, alebo, alebo neviem, čo, ale sviatosti vám dá iba církev. No a tak myslím, že, že títo ľudia asi, asi stratili ten kontakt s Bohom tým, že keď je tam hriech, keď je tam to prerušenie toho vzťahu, keď nie sú tam modlitby, tak potom ten človek začína sa strácať. Ale viete, príde čas, prídu roky, prídu všelijaké problémy, prídu všelijaké krížiky a človek si spomenie. Viete, častokrát, keď sa mi stiažovali rodičia, že ich deti blúdia, že už nechodia do chrámu, že vlastne už sa skoro až vysmievajú. Vždy som im položil otázku a dali ste svojim deťom dobrý základ viery? Áno, áno, keď boli deti, sme sa modli. Nebojte sa. Trošku ich ten svet obije, trošku ich ako si dotrápi, ale oni majú sa k čomu vrátiť. Horšie je v tých prípadoch, keď nedostali ten dobrý základ, keď vlastne rodičia sa nestarali o to, aby ich deti mali vieru, keď im povedali, že tak vlastne, keď dospejete, môžete sa rozhodnúť. No, to je veľmi zlé. Mm -hmm. Tak takíto ľudia, už neviem, že ako, ako sa potom vrátia. Samozrejme, že e, Pán Boh je milostivý a, a sú zázraky všelijaké aj v tomto smere, e, ale, ale myslím si, že, že z tých ľudí, ktorí sa prihlásili ako neveriaci, že e, veľká časť je veriacich len tak, ako si rezignovali, alebo, alebo im čosi vadí, teda možno, že boli zranení od nejakého kniaza, alebo, mm. alebo z nejakého príhovoru, alebo, alebo sa ich dotklo, dotkla nejaká kauza, o ktorej sa dozvedeli. Tak to asi. Ako to možno zmeniť? Ako to možno zmeniť? To je výza, <laughs> tak ako to áno, zaznať? keby sme A mali nás, ako, že nás, taký zázračný prútik, áno. Ale zmeniť, ja teda osobne myslím, že a budem sa o to aj snažiť s kňazmi to rozobrať na kniazskom dni, mm -hmm. venovať iba téme štítania a vôbec, aby sme to rozobrali, že čo robíme dobre a čo robíme menej dobre mm -hmm. a čím veriacich dvíhame, čím im pomáhame a čím ich možnože e, teda ubijame. Lebo, lebo aj to človek kniaza má, má sa prihovorať veriacim jazykom, ktorý oni rozumejú. Keď ja budem hovoriť iba čisto vysoké teologické veci, môžu ma počúvať, ale nebudú nič rozumieť. Hej. Samozrejme, že treba dvíhať aj tú vedomostnú stránku a aj... Teda, ale, ale, Predovšetkým je potrebné, aby sa človek prihovaral tým jazykom, ktorý títo veriaci rozumia a aby vlastne sme boli v tých prihovoroch adresní. Aby vlastne sme hovorili zo života a do života. Aby viete, naše prihovaranie sa, naše homily alebo naše kázne alebo naše prihovory neboli mimo reality. Lebo potom neoslovia nikoho. No a potom ešte to, čo Svätý Otec nám povedal, keď tu bol na návšteve tak povedal, povedal, že máme byť jasný a máme byť krátky. Lebo dnes už človek nevydrží počúvať, nemá čas na počúvať, ja neviem, 20-minútovú homiliu alebo kázeň. Jednoducho, tiež, viete, taká skúsenosť je, že tá dĺžka sa častokrát odvíja od toho, či som pripravený alebo nie som pripravený. Mm -hmm. Lebo čím dlhšie človek rozpráva, to je znamenie, že ten človek sa málo pripravil. Uh -huh. A keď sa dobre pripraví, tak vie povedať to, čo chce povedať, tú myšlienku, tie myšlienky, hej, v krátkom čase. Čiže hovoril, že do tých nejakých 8, maximálne 10 minút, ale potom ďalej už nie. No, samozrejme, že mu to zatieskali reholníci, <laughs> keď sme boli v Bratislave, v dome, lebo povedal pravdu, no, povedal pravdu. Uh -huh. Niekedy to bolo trošku možno, že ináč, že, že ľudia mali väčší zmysel pre počúvanie aj veľších kázní, príhovorov. Uh -huh. Dnes, ako si každý už začne pozerať Pozeraj na hodinky, časy uh -huh. aj v dôsledku úplná hľasti doby, treba byť asi stručný, presný, jasný, vystižný, čo ano. chcem tak, tým veriacim povedať. Asi. Ešte možno pre zaujímavosť vladyka našla som si takú informáciu, že napríklad v Českej republike sa pri ščítaní Nezistuje len príslušnosť k cirkvi, ale aj status veriaceho-neveriaceho človeka. To znamená, že človek sa tam nemusí prihlásiť k niektorej konkrétnej cirkvi, ale v ďalšom bode zaškrtne teda, že je veriaci a neveriaci aj bez toho, či patrí k nejakej cirkvi ako k organizácii. Myslíte si, že by toto napríklad zmenilo tie výsledky potom a prepísalo tie výsledky u nás na Slovensku, že by to bolo iné? Či by to zmenilo, to neviem, ale bol by to veľmi zaujímavé teda mať takýto prehľad, áno. Lebo stretol som sa, hovorím konkrétne, s istým pánom, o ktorom som vedel, že nechodí do chrámu a tak, ale robil dobre veci. A hovorím, tak vy ste neveriaci. O, otec arcibiskup, nie. Ja, ja som hľadajúci. Ja som hľadajúci. A ten človek potom po rokoch viem, že prijal krst a že, a že sa stal kresťanom, katolíkom. Takže viete, to, toto je taký nejaký ten medzistupienok, lebo viete... ktorý sa v tej kolónke nenachádza. Áno. Ide o to, že v, akej, v akej komunite človek žije, áno, čo na neho všetko vplýva. A by som povedal, aj tie potom všelijaké bežné situácie, ktoré človek rieši a ktoré sa ho dotýkajú, vlastne mu napomáhajú, alebo teda umenšujú jeho vzťah k Bohu. No a keď už niekto povie, že som veriaci, aj keď sa nehlásim ku církvi, no už to je, viete, ten dobrý krok dobrým smerom. Hej. A, ten základ. A ten základ. Pretože poviem takto, mali sme eh, profesora, pastorálky, vrab, oh, moca, brabec, monsňora brabec, ktorý hovoril, že viete, dávajte pozor, lebo niekedy eh, tá viera je taká tenúčka, na, na takej tenučkej akoby níti a nesmiete to teda pretrhnúť. Hej, ten hasnúci knotik, prosím, nedohaste. Viete, je potrebné, aby sme citlivo aj k takýmto ľuďom, áno, sveta pravda, lebo viete, keď budeme ísť takto ako si z hurta na ľudí, nedopadne to dobre. No a toto, takáto možnosť u nás, neviem, či niekedy bude, či nebude, ale myslím si, že títo ľudia sú hľadajúci a viete, kto hľadá, nájde a viete, kto aspoň trošku túži poznať Pana Boha, tak pán Boh sa mu dá poznať. Dá mu tú svoju milosť. Takže by som povedal, že to sú ľudia už tak na pol ceste. Mhm. Vladyka, ščítanie sa uskutočnilo v pandemickej dobe. Rovnako tak posledné dva roky ovplyvnili vlastne aj život církvy, život v chrámoch a v farských spoločenstvách. Tie možnosti farskej pastorácie boli značne obmedzené. Rovnako sme mali také tie etapy opatrení, kedy ľudia nemohli dokonca prichádzať ani do chrámov. A našli sa medzi nimi aj ľudia, ktorí zrazu prišli na to, že im ten kontakt možno s církvou, s farským spoločenstvom, s chrámom teda nechýba. A mohlo stať aj toto všeobecne teraz za úbytkom veriacich na Slovensku? Oplývnila to ščítanie aj pandémia? Áno, <laughs> tak určite tá pandémia trošku, trošku ovplyvnila. Ale ovplyv, ovplyvnilo to aj to, že to bolo elektronické ščítanie, uh -huh. čiže niektorí nechceli mať s tým akosi problémy, nechceli sa si dopytovať, čo je ako, nemali poznatky. Takže aj to. No a <clears throat> viete, toto, že, že ľudia si odvykli... No, neviem, ako to bude s tým návratom. Viacerí sme už o tom rozprávali, že potrvá to dlhú dobu asi, keď vrát, aby sa to všetko vrátilo do tých normálnych, ako si, kolejí. Uh -huh. Lenže najprv musí tá pandémia pominúť. Hej. No, je to také, taká situácia, ktorú sme si nevymysleli a je to vlastne dá sa povedať, e, choroba a tak, takže ľudia sa teraz chránia a to je pochopiteľné, a najmä keď nemôžu byť očkovaní alebo sa nechcú z nejakých dôvodov a tak ďalej, že potom sa vyhýbajú tomu spoločenstvu a potom teda boli tu aj tie zákazy e, ochranné a tak ďalej. E, takže toto, tomu rozumieme a by som povedal vďaka aj vašej televízii, Logos Zemplin, že vlastne ste sprostredkovali týmto ľuďom Sväté liturgie aj do ich príbytkov. To je dobré. Počuli, mohli sa spojiť, niektorí sa aj, kým, viem, že sa obliekali, ako keby išli do chrámu, mm -hmm. dokonca... Hm, Niektoré deti aj minštrovali, ako sa obliekli tiež a, a teda boli vedení k tomu, že, že teda akoby boli v chráme. Samozrejme, že ale sa to nevyrovná. Ale vďaka Bohu za to, lebo počuli Božie Slovo, mohli duchovne príjimať, mohli sa zjednotiť, mohli prežiť tú hodinku teda s Bohom tak intenzívnejšie. Hovorím, záležalo to od toho, ako si to v tej ktorej domácnosti ako si usporiadali. Lebo keď sa niektorá gazinka chválila, že oče, tak to je dobré, že ja si zároveň aj povarím, aj, aj popočúvam, no tak toto isté nie, lebo tam vtedy varenie nemá, nemá miesto, áno. Ale pekne niektorí ozaj prežívali tak, že boli ako keby v chráme. Len jasné, že to nemôže ako si nahrať ten chrám. Ale na druhej strane, <kým> hovorím, chcem veľmi vyzdvihnúť vašu televíziu, lebo to je taká veľká misia, ktorú robíte. Teraz počas pandémie my sme vlastne boli pripravení, že sme mohli hneď na usmerni našich veriacich, že nemôžete prísť do chrámu, čo ja viem, len šiesti tam mohli byť, ale boli e, liturgie sa nemohli konať verejne, ale televízia Logos vysiela a dali sme im kontakty a tak ďalej a ľudia si to našli. Samozrejme, že aj tá štátna televízia trošku vyšla v ústretí, áno, že, že, vlastne sme chodili do tých štúdií sláviť e, liturgie, jednotlivé církvy a tak. Ale chcem sa vám poďakovať aj za to, že vy, ktorí už vlastne 7. rok pôsobíte tu v tomto priestore východného Slovenska, že vy sa tiež podielate na tom, že, že sa zvýšil počet grecko-katolíkov. Som o tom presvedčený, ale skutočne, že som o tom presvedčený, lebo grecko-katolický magazín. To je čosi, čo, čo, oč, teda, kde sa ľudia dozvedajú o živote tejto církvy. Potom z tých putnických miest, potom z bazilík, z, z týchto chrámov, teda, živé každej, sú, sú živé prenosy, že vlastne sú tam namontované kamery a jednoducho... Človek si môže vyladiť, môže teda sa zjednotiť. Jednoducho, toto je skutočne vážna vec. A nie len Slovensko. Vy vlastne, viem, že, že aj Ukrajinu vlastne, teda z Užhorodu vysielate. A tiež dokonca z Parmy. Čo je taká úžasná vec, že, že tak zďaleka. A tým pádom sa greckom katolíkom trošku tak rozširujú tie obzory. A mnohí rímskokatolíci to oceňujú, mm -hmm. Lebo aj rímskokatolíci spoznávajú lepšie ten obrad, tú liturgiu práve cez tie vaše prenosy. Viem, že teda preberala aj televízia lux teda vaše magazíny. E, viem, že, že, mnohí sa dopytovali, ako sa môžeme ako si kontaktovať. Počuli sme o tom e, slove, sa o tom píše a tak ďalej. E, takže skutočne pán Boh vám zaplať. A čo je zaujímavé, že toto nevyšlo e, teda z vrchu, ale zo spodu táto vaša televízia a od laikov. a teda za to sme vám ozaj zo srdca vďační. A dá sa povedať aj nás, církev to nejako nestojí. Nič, hej? Že vy vlastne ste oslovili po určitom čase teda, predstaviteľov církvy, hej, jednotlivých biskupov a my sme s tým samozrejme súhlasili, keď ste nám predložili, ako vlastne chcete pracovať, Videli sme, že to je dobré. Najprv to skúsil a e, Košická, m, teda nie eparchia, ale ešte, myslím, že... Eparchia. Eparchia uh -huh. už. Áno, uh -huh. Košická eparchia. No a potom vlastne už Prešov a Bratislava, áno. E, takže skutočne pán Boh vám zaplať za vašu námahavú prácu. Ale je to, dá sa povedať, také misijné, vaše misíne poslanie <kým> lajkov. A tu by som chcel vyzvať aj, aj ostatných laikov, ktorí sú v rôznych iných profesiách, že vlastne tak by to v církvi malo byť, že, že laik tiež má byť ohlasovateľom radosnej zvesti. Každý, kto uveril v Krista, kto sa stal kresťanom, nemôže si to nechať, to kresťanstvo pre seba. Nemôže ako si sa e, zahľadiť e, do seba, že ja som veriaci a to mi stačí. Nie, my musíme svedčiť. <kým> Spomeňme si na e, prvé časy kresťanské, na, na, na kresťanskú církev, ako vlastne sa stretali, ako sa tešili, ako sa zdieľali a tak ďalej. A toto myslím si, že je dôležité v dnešnej dobe, aby sa naspäť znova rozvinulo, aby sme... E, ako si každý môžeme svojim dielom prispieť k ohlasovaniu Evanelia. Svojim životom, svojimi skutkami, svojou ochotou, svojou pomocou a tak ďalej a tak ďalej. Aby sme to ukončili, Vladika, nejakou víziou alebo nejakou výzvou, tak akú má teda grecko-katolická církev na Slovensku posle, pred sebou, potom ako sme boli svetkami toho, že rímsko-katolíci sa teda prepadli o tých 6 percentuálnych bodov, že štvrtina Slovákov sa považuje za neveriacich a že aj napriek tomu, že grécko katolíci porástli, ale vy ste v úvode hneď v tej prvej odpovedi spomenuli tu, ale nesmieme zaspať na Vavrínoch. Takže ako ďalej bude po oznámení týchto výsledkov grecko-katolícka církev teda s nimi ďalej pracovať? Áno, tak predovšetkým takže si urobíme ešte taký prehľad, alebo, alebo, proste zistíme, že v ktorých oblastiach sme sa prepadli a kde vlastne v ktorých farnostiach sme ako si porastli. No a potom, potom chcem teda vyzvať všetkých kniazov a najmä teda v tých, ktorí, ktorí pracujú v tých našich centrách a na putnických miestach, že tam sa musí teda, dá sa povedať, zhorliviť tá duchovná práca. Ale viete, má to byť záležitosť... Každého jedného srdca, každého jedného človeka. Pretože to sa nedá robiť len tak pro forma. Lebo to potom aj vidieť, keď niekto si svoju duchovnú prácu iba odrobi, očiarkne, odfajchne. Už takýto človek, ja neviem, ako sám pred Bohom obstojí, aj pred sebou, hej? čiže chcem k takej horlivosti vyzvať samozrejme aj reholníkov, chcem vyzvať a práve teraz ten synodálny proces, ktorý prebieha v církvi a aj, aj, v našej církvi, myslím si, že toto tiež nás tak trošičku nabudí. No a kým, predovšetkým kým, v tých našich centrách, ktoré sa tak pekne rozvíjajú, tam vidím akože tiež veľkú takú motiváciu. Ale viete, ide o to, že kdekoľvek pôsobí kňaz, všade je ten priestor obrovský. Niektorí im povedia, že ale tam nie deti. Ale máš tam ľudí, ktorí tam žijú, aj keď sú už vekom zrelší, pokročilejší, ale jednoducho zápalých pre to, aby boli ozaj veriaci, nielen, že sa štítali ako grecko-katolíci, ale aby mali väčšiu radosť z, tejto, z tohto života, z tej služby. No, takže takto v mnohých smeroch bude pokračovať, budeme sa snažiť rozvíjať a dá sa povedať, ako si motivovať ľudí. Ale potom aj viete aj to, aby, aby trošku aj tá demografická krivka teda porásla. Lebo viete, pokiaľ sú ľudia zatvorení pre život, ženy, keď sú zatvorené pre život, už to, to je veľmi zlý znak. Niekedy sa tešili, viacerým deťom boli početnejšie rodiny. Dnes jedno, dve. A, a žena častokrát čaká e, s tým prvým dieťaťom do neskorého veku, keď ešte môže mať dieťa, áno, ale potom už ďalšie nemôže mať. A jednoducho najprv nejaká tá kariéra alebo nejaké to zabezpečenie. Nie, to sú, to sú veci, ktoré by mali ísť iným smerom predsa, keď sme veriaci ľudia, tak musíme byť otvorení pre život. A teda chcel by som tak motivovať našich veriacich aj cez nejaký pastiersky líst, aj cez nejaké také otcovské slovo, aby vlastne boli otvorení pre život, aby vedeli prijať aj viacero detí. A potom e, verím, že aj, aj tu na, na východe sa nám čosi ujde nejaké to pracovné miesto, že, že, že aj štát nám trošičku v tomto smere pomôže, lebo fakt e, nielen západné Slovensko, Bratislava, západné Slovensko, ale, ale ľudia chcú žiť aj tu. No a potom zrejme bude potrebné, aby sa niektorí vrátili ešte aj k tomu k tomu takému hospodáreniu domácemu, ako to bolo kedysi, lebo, lebo viete, niekedy sme len z toho žili. Celá, celé dediny žili. No a teraz každý chce len do, do práce, žiadne hospodárske zviera a tak ďalej. Že viete, no kupujeme potom, čo kupujeme, aké potraviny a tak ďalej. A potom toľko nám zostáva pôdy ležať tak, ládom dá sa povedať, alebo len to, že, že raz to pomlčujeme a dostaneme za to nejaké tie peniaze, to je, hovorím, niedobrý systém. E, páči sa mi to, ako to v Poľsku, lenže tam to nebolo pretrhnuté ako u nás. Tam vlastne stále to súkromné hospodárstvo vlastne fungovalo a funguje. dodnes, sú rodiny zapálené a, a vedia chovať i dobytok, i, i ďalšie hospodárske zvieratá a, a vedia obrobiť e, si tie polička tú pôdu. Žiaľ, my sme ako si od toho ustúpili, ale kvítujem aspoň to, že objavia sa z času na čas nejakí zanietenci, ktorí chcú aj týmto smerom kráčať. No, teda toto je dôležité, aby človek mal tú prácu, či už týmto smerom, alebo teda niekde, niekde v zamestnaní v nejakej fabrike aj nastávali napríklad tie automobilky, všetko na západe. No, No dobre, chcú, že by tam prišli naši ľudia. Že už keď tam vycestujú, to sa nedá dochádzať. Už tam musia bývať a už vlastne zostávajú v tej diaspore, zostávajú teda už na území bratislavskej e eparchie. Ďaká Bohu, že, že sa nestratia, že sa hlásia. To musíme kvitovať. Ale by som povedal, ľúto nám je tu, ktorí žijeme na východe, na tom krásnom území, nádhernom ktoré je neobjavené ešte ani turistami a čo ja viem kým. Ale máme tu také poklady, máme tu tie drevené chrámy, máme, máme toľko ikon, máme toľko putnických miest a nádherné priestory, nádherné lúky, nádherné lesy. Je čo tu obdivovať. Takže e, áno, mnohorakým spôsobom budeme sa snažiť už, dá sa povedať, od tejto chvíle po skončení pandémie, aby sme, aby sme vlastne urobili ten kňazský deň, ktorý sa bude venovať tomu a dáme si tam ešte také konkrétne úlohy, aby sme, e, hovorím, nezaspali na Vavrinoch, ale aby sme už odteraz pracovali e, veľmi intenzívne, aby tým ľuďom sme boli po ruke, aby sme boli k dispozícii. Mhm. Ja ešte možno pred úplným záverom, Vladyka, my sme sa pred reláciou rozprávali o tom, že okrem toho, že v roku 2021 máme za sebou teda to ščítanie obyvateľov, ktoré preverovalo aj uh, tú náboženskú otázku z kladby nášho obyvateľstva, tak uh, v tomto roku máme za sebou aj veľmi vzácnú návštevu uh, pre všetkých veriacich, pre grécko katolíkov obzvlášť, takisto uh, bol medzi nami pápež František a vy ste pred reláciou teda načrtli uh, takú možno víziu alebo takú predikciu, že ak by sa to ščítanie uskutočnilo teraz, že tie výsledky by mohli byť možno že ešte o mnoho pozitívnejšie. Tak som presvedčený, áno, pretože táto návšteva, dá sa podá zviditeľnila grecko-katolíkov na celom Slovensku. Áno, a určite by sme porastli. A zviditeľnú nás aj pred svetom, pretože sú reakcie, dá sa povedať, z ďalekého sveta aj z blízkeho. Lebo dopadlo to v Prešove veľmi dobre. Bolo to také veľmi krásne stretnutie, pokojné, dobre pripravené. A by som povedal, ja som, ja som v, určitej, v určitom momente povedal, že no, mi to prípada ako... Spartakiáda. A to najmä, keď išli rozdávať to príjmanie, ako tí dobrovoľníci sa pripájali k tomu kňazovi, ktorý išiel z Eucharistiou. Z jednej strany dobrovoľníčka s parazolom, z druhej strany dobrovoľníčka, alebo dobrovoľník Áno, s tými nadobkami, s lyžičkami. Jednoducho, to nemalo chybu. Od oltára to bol úžasný pohľad ktorým som sa tešil a tiež svätý otec to, dá sa povedať, obdivoval. A všetci sme si mysleli, že to bolo tak narežirované, z, e, teda pripravené, že to mm -hmm. boli nácviky. nič neboli, žiadne nácviky. A mi tí dobrovoľníci povedali, že počuli v určitom momente e, v sluchátkach, teda v týchto... E, mobiloch. Áno, uh -huh. áno, že vlastne e, kniazy idú rozdávať. Je potrebné, aby dobrovoľníci sa zhromaždili tam vpredu, pri tých kniazoch, ktorí berú e, najsvätejšiu Eucharistiu, aby išli s tými parazolmi a, a s tými lyžičkami. A hovorím, takto krásne vyznelo. No a potom samozrejme, že všetci, všetci účastníci tejto e, svetej liturgii, archierejskej so svätým mocom, dostali šál nádherný, žltý, dostali vlajočky, bola k dispozícii voda pre každého. Takže bolo to ozaj také ocenené z každej strany. Z každej strany. Chceme teraz spracovať takú knihu, kde by sme vlastne toto stretnutie so Svetým mocom Prešove aj vedeli ako si zachytiť mm -hmm. do knihy a mnohí predstavitelia štátny sa vyjadrili veľmi pozitívne, veľmi, veľmi ocenili, ako to teda v Prešove bolo pripravené. Na arcibiskupskom úrade sme už urobili také, takú, dá sa povedať, stabilnú výstavu, jednu takú časť, ktorá je venovaná len tej návšteve svätého Otca, čiže máme tam ornat, v ktorom on slúžil, hej, to liturgické rúcho, potom jeho dar, teda ten kalich a potom teda iné veci, liturgické knihy, ktoré používal svätý knihu, ktorú používal Svetý Otec, knihy, ktoré používali kniazy, čo sme mali potlačené a tak ďalej, nejaké tie plagáty, vlajočky, šály, jednoducho je to pekné. A ešte to nie je celkom doladené, pretože ešte čakáme za fotografiami, ktoré by sme mali dostať z Ríma sme si objednavali, takže bude to taká trvalá pamiatka e, na našej kúrii e, pre všetkých, ktorí tam e, žijú, ale ktorí tam aj budú prichádzať na ten úrad, a, uh -huh. aby teda nám stále svietilo. Že... A čaká vás aj nejaká cesta? <laughs> áno, cesta. Alebo je v pláne? E, tak tých ciest ma čaká viacero. No, Teraz ale... mám na mysli jednu konkrétnu ďakovnú. Áno, tú ďakovnú. Áno tak v sobotu posledného apríla nám Svätý Otec teda ponúkol audienciu Avle Pavla VI. Čiže od toho sa vlastne odvíja aj tá púť ďakovna. Doteraz sme stále poďakovali za tie predchádzajúce. Je to takým zvykom a mhm. je to také, taká slušnosť z tej ktorej krajiny prísť do Ríma znova a poďakovať Svetému Otcovi. Takže iste sa, sa aj cestovky do toho zapoja. Dá sa ísť aj s televíziou Lux, aspoň to takto ohlasili. Neviem, či aj televízia Logos by náhodou teda nepripravila si nejakú púť. Ale teraz v týchto dňoch sa vlastne e, ustalý program a potom to dáme tak na verejnosť aj konkrétne, aby sa ľudia už vedeli prihlásiť uh -huh. či už autobusmi, či lietadlami, e, či teda na krátku, či na dlhšiu pude, lebo iste e, veriaci, ktorí tam pôjdu, a tak aspoň tri dní, aby tam boli, aby, aby boli nielen e, na audiencii so tým otcom, lebo ten istý deň bude aj e, Sveta... Omša, Bazilike Sv. Petra, to nebudeme vychádzať vonku znova cez kontroly, ale to pôjdeme zadným vchodom cez zakrestiu, dá sa povedať, všetci, ktorí budeme na audiencii. No ale bude potom isté možnosť aj v Bazilike Santa Maria Maggiore a u Klimenta. My v východná církev sme si tak nejako sme rozprávali, že sa postridáme, že budú aj východné liturgie, pre tých našich veriacich. Takže srdečne už teraz pozývam. A je potrebné, aby sa nahlásili, lebo prihlásenie sa je vlastne už hneď vstupným listkom, dá sa podať, do tej audienčnej sály Pavla VI. To všetko ale bude, bude zverejnené. Ľudia budú mať možnosť. Takže všetkých pozývam a teším sa na tú návštevu. Ďakujeme pekne, Vladika, že ste merali teda cestu a že ste s nami zhodnotili aj tie výsledky v čítania. Gratulujeme teda aj k výsledku a budeme ďakujem. držať palce, aby sa vám tie výzvy, ktoré ste si predsa vzali, podarilo naplniť k spokojnosti. Vám boh záplať pozdravujem všetkých divákov televízie Logos a Zemplín a ešte raz vám ďakujem za to, že ste sa prihlásili k svojej viere, teda k viere svojich otcov a verím, že k viere, ktorá, z ktorej žijete a ktorá vám dáva duchovnú silu aj rieši všelijaké vaše problémy a ktorá vám otvorí aj cestu raz do života väčšného. Milí diváci, našim hostom bol Prešovský arcibiskup metropolita Vladika Jan Babia, ktorému ešte raz teda ďakujem za návštevu u nás v štúdiu. Vám ďakujeme za pozornosť na zvyšok Slovenska. Želám ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.